Dobrý večer. Na mojej ceste okolo sveta za 88 dní a 88 eur som sa ocitol v Meke. Nie je to saúdsko-arabská Meka, ale je to Meka svetového hazardu. Áno, hlavným mestom sveta hazardu už nie je Monte Carlo ani Las Vegas, je to čínske Makao. Nachádzam sa v najväčšom kasíne na svete. V Makau je 30 obrovských kasín a ich obrat je dvojnásobný oproti obratu v Las Vegas. Úžasne veľa peňazí. Táto autonómna oblasť Makao, podobne ako Hongkong, je ponechaná svojmu kapitalistickému rozvoju, vývoju, hoci je súčasťou Čínskej ľudovej republiky. Zaujímavé, že komunistická Čína povolila, že v jednej krajine existujú dva systémy. Je to zrejme prezieravosť, pretože za tým je Tchaj-wan. Jedného dňa Čína chce získať Tchaj-wan naspäť s tým, že im povie, pozrite sa, tak ako Hongkong, tak ako Makao, žite si svojim životom, ale buďte súčasťou Číny. Pre samotné Makao tento hazard vytvára 50% HDP. Hrubý domáci produkt Makao robí hazard. 10% obyvateľov robí v službách pre kasína. No, ja idem do toho kasína, pretože bolo by hriechom, tak ako pre moslima, keby nenavštívil raz za život Meku, tak hráč musí navštíviť raz za život najväčšie kasíno na svete. Ak by som sa náhodou nevrátil, znamená to jedinú vec, že Marcel z malého mesta sa v najväčšom kasíne sveta stratil.